Rádio Slovensko, Slovensku. Za dnešným príbehom prichádzame do obce Jarovnice a cestujeme za pani Silviou, ktorá žiada o pomoc pre svoje deti. Pani Silvia, vy žiadate o pomoc, ale netýka sa tá pomoc vás priamo, ale pre vaše deti. Tak voda nám ťačie, ale že nemáme kanalizáciu. Rada by som poprosila dobrých ľudí, aby nám pomohli. Tak ruky si umývame vodou. Kanalizáciu nemáme, takže vypúšťavame vodu do vaničky. Ako si vy predstavujete tú vašu kúpeľňu, ako by vlastne mala vyzerať a čo všetko k nej potrebujete, tak ako ste mi spomínali? Základom je len vania, záchod, umývadlo. Na to, aby sa im splnil sen a mali tú kúpeľňu, je potrebné vyzbierať pre pani Silviu a jej deti sumu 2000 eur. Naša dnešná prvá turistická zastávka je v obci Ľutina. Pretože sa tu nachádza pútnické miesto a v ňom skanzen drevených grécko-katolíckych kostolíkov. Máme tu vybudovaných okolo 50 miniatúr drevených chrámov, ktoré sú zapísané aj v UNESCO zozname. Tieto chrámy nie sú len z východného Slovenska, ale sú to chrámy z celého Slovenska. Máme tu aj chrámy zo zahraničia, či už je to Poľsko alebo Ukrajina. Prečo je tu na tomto návrši postavený tento kostol? Myšlienka postaviť tento chrám na tejto skale vznikla vtedy, keď bývalý chrám, ktorý bol drevený chrám v tejto obci, nám zhorel za záhadných okolností, predtým ako si tu Ľutinčania postavili murovaný chrám. Drevený chrám bol postavený pred terajšou bazilikou, tam sú urobené aj základy tohto pôvodného dreveného chrámu. Práve sme dobicyklovali k obci Krivany na východnom Slovensku a nachádzame sa pri kamennom vodnom mlyne. No a poďme sa spolu pozrieť, čím je zaujímavý. Zaujímavá je hlavne kvôli tomu, že jeden z mála mlynov, ktoré má funkčné koleso, nie iba atrapu a zariadenie na poli je už funkčnené, ktoré je, dá sa povedať, že v zachovalom stave. Využíva sa momentálne tento priestor alebo tento mlyn aj na rôzne menšie spoločenské akcie, ako je napríklad súťaž v kosení alebo zjazd veteránov. Ďalší deň máme za sebou, predstavili sme ďalší príbeh, niekoľko zaujímavých miest, máme odbicyklovaných niekoľko kilometrov a my si ideme teraz oddychnúť do tohto hotela. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.